oni prišli akože aj minulý rok, oni už sú tak riadne zabehnutí v tej street workoutovej komunite na Slovensku, ale oni tam urobili úplné impérium pod vedením trenérky, môžeme ju vidieť aj na ihrisku, ona bude dneska 100% aj súťažiť. Máš minútu a pol, 360-ka chytená, bola chytená. Ideš, Paľo! Let's go! Gymnastický masla front, let's go! Čože prvýkrát vidíme šrinku. Dobrá! Wow, tak to počúvajte, v kategórii do 15 rokov takéto výkeny. Gymnastický masal a ďalších front row som videl. Ideš, Paľo! Elbow lever tentokrát, statický prvok na hrazde. Výborne, a ideme dole, pod hrazdu, uvidíme čo bude. Front lever s jednou nohou. Drž! Super, dobrá. super. Podpoďte ho, Poď, dámy a Paľo, páni, poď! máte celú minútu. Straddle back lever, krása. Paráda! Musíme vždycky dávať pozor na tie holdy, robí to veľmi pekne. Dámy a páni, Pavol Fedor, swing game nevždy dobre, kamarát. Máš ešte 37 sekúnd času, kľudne si niečo pridaj, si na dobrej ceste. Gymnastický maslab na bradlách. Výborne, poď si, podpoďte. Teraz to potrebuje najviac, aby ste učali na tom konci. Dobre, super, poď si. Máme tu dynamické prechody na lakte. Otočil sa tam. Ale Victorian Cross s nohami vystretými do hora. Veľmi šikovný. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Krása. Dámy a páni, Hype Sesh Workouts Team. Krásny výkon.